Tak, interiér na mňa pôsobí tak športovo elegantne. Volant je trošku väčší, ale vôbec nevadí, pretože sa ľahko ovláda, dobre sa drží. Čo je super, je vlastne tento digitálna obrazovka, kde sú budíky, ktorá svieti presne akurát, lebo veľmi nemám rada, keď ma to tak osvecuje, že vlastne mi to tak ťahá oči, čiže toto je úplne perfektné. Potom tu máme obrazovku dotykovú na rádio, alebo telefón, keď si tam pripojíš, ktorá ide veľmi bez problémov. Pod ňou máme klímu, alebo áno, tu si môžete nastaviť klímu, vyhrievanie sedačiek. To je veľká vec, to všetky ženy ocenia vždy. Pod ňou máme USBčko na kabel, na telefón, čo ale nemusíme používať, pretože je tu perfektná vec a to je bezkontaktná nabíjačka na telefón, kde si položím telefón. Telefón sa mi začne nabíjať a ešte sa mi aj spáruje s autom. Tak to je úplne sen. A potom sú tu výborné odkladacie priestory na kávičku. Na dve, čiže pre mňa, pre spolujazdca, alebo pre mňa pre dve. Čo je vynikajúca vec, čo som úplne že najviac ocenila z celého auta, sú priehradky na dverách na 1,5 litrovú fľašu. Čiže to by znamenalo, že už sa mi nemusia váľať fľaše po aute, tak to je perfektné. Čiže to je veľké áno. Potom tu máme box na všetko, čo potrebuješ mať po ruke, čo u mňa znamená pera, rúže, všetky zmluvy, čiže to je vždycky tu, super. A jedna vychytávka, čo je box na okuliare, čiže už ich viacej nebudem hľadať. Super. Sedí sa mi veľmi pohodlne, je to troška vyššie auto, to znamená, že tým, že ja som nižšia, tak je to pre mňa veľmi príjemne, dobre sa mi pozerá a viem si v tom predstaviť aj jazdu na dlhšie trasy.